Zdarne to piere, projekt Zomboid a drevorúbač, ktorý nemá sekeru, teda zatiaľ. Toto už je druhý nahrávací pokus, pretože som natočil asi pol hodinu, teda natočil, no vlastne nenatočil, lebo som nespustil nahrávanie. Čo sa stalo za tú pol hodinu je, že som začal barikádovať okná a to si ešte ukážeme, aby to bolo na videu. No a prišli ste o jeden event, ktorý sa volá helikoptéra, čo ma mrzí, že som nenatočil, ale no debil gacek, bohužiaľ. Čo sa deje počas toho eventu je, že priletí helikoptéra rovno vám nad hlavu, vy ju fyzicky nevidíte, ale proste počujete ju. No a tá helikoptéra má strašný range, čo sa zvuku týka a natiahne k vám zombíkov zo široka zďaleka. Takže jediné, čo ma napadlo, bolo naskočiť do auta a zdrhať na sever na našu starú pôvodnú base, na tú opustenú farmu, kde som ten event proste prečkal. Helikoptéra mi lietala nad hlavou, natiahlo to zo pár zombíkov z lesa, nebolo to nič strašné, vymlátil som to. No a keď helikoptéra odletela, tak som proste sadol do auta a vrátil sa späť. To bolo v tej polhodine, ktorú som natáčal lomeno nenatáčal. Takže ten event odporúčam, pokiaľ ho dostanete, možno ho ešte stihneme na tomto videu, teda v tomto asi nie, dúfam, že bude chvíľku kľud od tej helikoptéry, ale odporúčam zdekovať sa od svojej base, aby vám to nezamorilo váš barák, pretože kľudne o neho môžete prísť. Fajn, čo budeme teda robiť dnes? No dobarikádujeme tie okná, ukážeme si to, ako to funguje a taktiež by som sa pustil do pestovania. Máme dosť vecí na to, máme tu tú lopatku, aj keď je to zednícka lopata, aspoň tak je to preložené, ale používam ju na pestovanie. Veľkú lopatu nepotrebujeme, viete čo, máme jeden kyblík, mohli by sme ho vyhodiť von, máme konvicu na zalievanie a máme nejaké tie semiačka. Poďme, čo si, unudený si, neboj, za chvíľočku ideš kopať, to ťa prejde. Takže poďme von, čo som ešte robil offline je, zabudol som vám vnútri ukázať. Pokiaľ máte dostatočný skill, teraz neviem, či je na to treba skill, môžete prenášať nábytok. Nevždy sa to podarí, ale preniesol som tu dve skrinky z toho rozpadnutého domu, ktorý je vedľa nás, aby som mal viac úložného priestoru. Sme oficiálne nasťahovaní, zabudol som povedať, previezol som všetky veci zo starej farmy. No a trošku som tu upratal, ako sme čistili tých zomblov, dúfam, že to je čisto. Zatiaľ áno, vyzerá, že je to OK. Môžete si všimnúť tieto hroby, takže tu som upratal mŕtvoly. Pomocou veľkej lopaty vykopete hrob a nahádžete tam tela. Do jedného hrobu vôjde 5 tiel, no a aspoň si tu upracete. No, pozerám, že tento hrob by som mal asi zlikvidovať, lebo mi to bude zavadzať, ale viete čo, zatiaľ to necháme tak. Takže mám lopatku u seba, mali by sme kopať. Áno, funguje to. A koľko máme vlastne semiačok? 1, 2, 3, 4, 5. 5 druhov semiačok, takže spravíme nejaké záhony. Tak, to by bol jeden. Chcel by som z každého druhu nejaké 4 záhony. Tak, vymaste ešte aj ten posledný. No a zasadíme to. Uvidíme, či nám to vyrastie, takže ja to tu idem nasekať. Nejakých 20 políčok a skúsime to zasadiť. A hotové. Vonko prší, čo by mohla byť výhoda, takže máme 5 políčok po 4 riadky, alebo ja neviem, ako sa to volá. Budeme musieť najskôr otvoriť tie balíčky, takže otvoríme po jednom. Koľko to má semiačok u seba? Ups, kde mi to hodilo? Do klasického inventára. 50 semiačok na jeden balíček, fajn, takže ja pootváram z každého druhu. A redkvičky máme. Takže máme zemiaky, jahody, mrkvy, paradajky a redkvičky. Poďme teda sadiť. Vyset, brambory, to si dáme na začiatok. Zemiačky máme, tuto hodíme čo, dajme tomu jahody. Tu dáme mrkvu. Pozerám, po koľko semiačok to berie. Zemiakov nám to zobralo 16, takže na jednu riadku išli 4. Jahody sme spotrebovali skoro všetky. A skoro aj mrkvu, ja som si nevšimol, koľko ich tam bolo, ale predpokladám, že ich tam bolo 50. Takže máme mrkvu, jahody, zemiaky, tuto môžeme hodiť, čo? Paradajky? A dívaj, toto má aj stabilizačné tyčky. Fajn, to sa mi páči. Že každý záhon vyzerá inak podľa toho, čo tam máte zasadené. Paráda. A posledná vec, redkvičky. Saď. Začíname pestovať, ľudia, je to fajn. No dobre, ako to teraz funguje? Voda. Mali by sme to zaliať. Info, tuto je to. Ukáž, takže ako to vyzerá? Zemiaky. Aktuálna fáza rústu, neznámy. Naposledy zaleváno 0 hodín, pohnojené 0, nemáme hnojivo. Zdravé, zdravé, nakažené, úroveň vody vyschlé. Jak to vyschlé? Prší. Fajn, máme tu krhlu, ja ju idem nabrať a skúsime to poliať. Začíname byť hladní, ale viete čo, ja sa pozriem na naše info.
Zmizol nám perk podvýživa. Dostali sme už váhu hore. Myslím, že sme začínali na 70 kg. Váha stále stúpa, ale ten negatívny perk podváha už je preč. Sme stále z formy. Teraz neviem, či to je kvôli tomu fajčeniu. Uvidíme. V tejto hre je totiž to aj fitness. Ešte sme sa na to nepozerali, ale skúsime to. Poďme zalievať. Konev na zalievaní plné. Počkajte, nie. Dám tam zatiaľ 40, keďže plná má 80. Zalej to. A pozrieme na to, ako to vyzerá. Úroveň vody dobré, tak tam hodíme ďalších 40. Dobre zalité, takže potrebuje to jednu krhlu celú. Ach jaj. No, viete čo, kašlem na to zalievanie teraz, zasa prestalo pršať. Ja dúfam, že na to naprší, ak nie, tak ja to budem potom polievať offline, lebo toto bude chcieť jednu krhlu na proste jeden riadok, čo sa nabehám ako blázon. Čo som ale chcel urobiť je, mám tuto vedro, kde je, tuto je, vyhodím ho na zem. A mala by do ňoho napršať voda. Technicky, pokiaľ bude pršať. Takto sa dá zbierať voda, ale radšej by som urobil nejaký zachytávač vody, keď nám dojde tá elektrina. No a čo nám ostáva, teda zabarikádovať tú base. Čo budem tiež robiť offline, ale proste na tom nenatočenom zázname som to začal robiť, takže si to ukážeme. Drevo som zbieral proste zo stromov, lenže na to potrebujete sekeru a tento drevorúbač sekeru nemá. Samozrejme, sekera sa dá vyrobiť. Pozriem do craftingu. Kamenná sekera. Potrebujeme otesaný kameň a vetvičky. Plus nejaký ten provázek, ale to myslím mám. Ja už jednu sekeru vyrobenú mám. Mám ju niekde v skrini, alebo u seba dokonca. Nie, bude niekde v skrini. Bohužiaľ, zoťal som jeden strom a tá sekera vydrží asi jeden strom na rúbanie. Takže ako na to, poďme hľadať kamene. A to sa robí tak, že hľadáte zdroje. Zase začína pršať. A tu si vyberiete, čo chcete hľadať. Materiály, huby, bobule, zvieratá, návnady a do ktorého inventára to má dávať. Môžeme to dávať do veľkého backpacku. Takže ja vypnem všetky hlúposti, chceme iba materiály. Tá zóna, v ktorej stojím, má momentálne 100%, ešte sme to neprehľadali, takže kliknem OK a uvidíme, čo nájde. Tuto by nám malo vyhadzovať nejaké tie veci, ktoré sa nám podarí nájsť. Predpokladám, že nájde nejaké vetvičky a podobné hlúposti. Zase nepríčetný, no nič, pofajčíš si, ale chvíľku pohľadaj. Rozmaznaný. Neviem, či na budúce vyberiem kužáka. Je to otravné. Máme dvakrát kameň. Bohužiaľ, nenašiel som nikde v craftingu, ako opracovať kameň, aby sme mali ten otesaný kameň. Takže neostáva nič iné, iba hľadať ďalej a dúfam, že nájdeme otesaný kameň, pretože to sa mi na prvýkrát podarilo. No, ďalšia vec, že sme navlhnutí. Stojíme na tom daždi, čo je dosť nebezpečné, pretože môžeme chytiť nádchu alebo chrípku, čo nie je smrteľné, ale pokiaľ máte nádchu, začnete kašľať a kýchať a to je problém. Pretože ak idete lútiť nejaký barák, zombíci vás počujú na 100 metrov ďaleko a vždy za vami dojdú. Ono sa to dá vyriešiť, keď máte u seba servítky, tak vám to stíši ten zvuk toho kýchania, ale proste tie servítky je to strašná spotreba, ako pri reálnej nádche, no. Tuto sa nám znižuje proste tá zóna, keď vyčerpáme zdroje, tak sa budeme musieť presunúť ďalej. Netuším, aký to má veľký range, ale viete čo, nechám mu, nech mu to dojde ešte sem. Ja dúfam, že nejaký ten kameň nájde, ak nie, tak proste budeme hľadať. Tú sekeru potrebujem, aby sme zoťali ten strom. A nie, vieš čo, vykašli sa na to. Zapál si, lebo budeš nervný o chvíľočku a pôjdeme sa na chvíľočku schovať. A dívajte, už nám prší voda do vedra. Mohol som tu vyhodiť aj tú krhlu. Pozrieme na to, ako to vyzerá teraz. Trošku to popršalo, stále píše suché. Prečo je to suché, Kristova noha? Počujem niekoho. Ty si sa tu odkiaľ vzala? Hej! Zase tu mám bordel. Teraz som vás zahrabal všetkých. Dívaj, tak tu prišla celá skupinka. Ja dúfam, že sa tu nespavnujú, sakra, mal som to vyčistené. Je pravda, že ten koniec poľa nie. Možno sa sem dotiahli odtiaľ. No a nevadí, vyčistíme ich. On už je unavený, ty vole, je 10 hodín, 11 hodín ráno, hladný. Dáš si malý snack, nebudem ťa už teraz prežierať. Sice rád by som sa možno dostal na nejakých 80 kg váhu. Čo ti dáme, niečo dietné? Cerálie, to je dosť veľký objem. Daj si arašid jedny. Pozerám na tie veci, čo máme mokré, ale zatiaľ je to iba tričko, to je predpokladám od potu a máme mokrú helmu, čo je v pohode. Tak čo, ideme ich vymlátiť. Budú sa tu motať, budú otravovať, náhodou mi pôjdu od chrbta, takže ideme to vyčistiť, nech je pokoj. A
Ajajajaj, skončila mi pálka. Tak to je blbé. Mám u seba nejakú zbraň? Skrutkovač, no, mám kladivo. Ah, toto nie je dobré. No nevadí, dorazíme kladivom. Tak toto bol dlhý boj tým kladivom, človeče. Ja som unavený, že neskutočne. Ach jaj. Toto moc nepomohlo a zase tu môžem upratovať. Toto je neskutočné. Medzi tým nenapršalo na to niečo. Info, úroveň vody dobré, takže je fajn, ono to poprší trošičku, ak to necháte. No nič, ja týchto parchantov potom upracujem, teraz na nich kašlem. Neprší, poďme hľadať ešte nejaké tie zdroje. Pol jednej, človeče, a ten týpek je unavený. Z čoho? Keď sme nič nerobili, trošku sme ich pomlátili kladivom. Hľadaj ďalej. Otesaný kameň, máme jeden, to bude stačiť, fajn. Vykašli sa na to? Máme vetvičky, máme otesaný kameň, takže ideme dnu, vyrobíme tú sekeru. Možno zoberiem aj tú, ktorú mám vyrobenú? Á, nie. Bude stačiť tá jedna. Crafting a kamenná sekera, je to tu. Jak vravím, ona vydrží úplný prd. Možno nám vydrží na jeden strom, ale tak čo už. Čo ma štve, je tá pálka. Ja by som ju rád opravil. A viete čo, zoberieme si odtiaľto asi nejaké to lepidlo. Problém je, že tá pálka sa nedá opravovať do nekonečna. Keď sa na to pozriem tuto, keď dám dvakrát lepidlo na drevo, šanca na úspech je 51%, opraví to na 3%. Ale nemusí a za každým, keď to opravím, tak tá šanca na úspech sa znižuje. To znamená, že tú jednu pálku nemôžete opravovať do nekonečna, ale skúsime to. Pálka, no, niečo nám to pridalo. Čo máme ešte? Máme lepiacu pásku, skúsme to, dívajte, už tam iba 49% a dá nám tu iba 1%, ja to skúsim. No, neviem, či to opravilo niečo. Dáme tam teda ešte raz tú pásku, uvidíme, čo to urobí. Nič. Tak ostávajú nám už iba klince, ja to skúsim aspoň trošku opraviť a klince pomohli. Problém je, že ak sa vám nepodarí opraviť tú pálku, proste niekedy budete mať neúspešný pokus a ten neúspešný pokus zoberie tú durabilitu, ktorú sa snažíte opraviť. Ale zatiaľ mi to ide, máme už seba ešte nejaké klince. A vidíte napríklad teraz, bum, nepodarilo sa a zobralo to nejakú durabilitu, čo je blbé. Ja to budem chvíľku skúšať zase. Á, sakra, už som to mal opravené, toto je na nervy. Nie. OK, máme ju opravenú na nejakých, čo ja viem, asi 40%. Nebudem to ďalej skúšať, koľko tu máme, ups, otvor dvere. Koľko máme momentálne úspešnosť, už iba 33%, je to v červenom, takže je to dosť na nič. Fajn, poďme zhodiť nejaký ten strom. Bez sekery bohužiaľ strom nezrúbete. Mám tam v bedni pílu, ale pílou mi nešlo, takže jedine sekerka a pokácať strom, tento tu. Poď a rúbaj, je unavený ako prasa, dnes toho veľa neurobíme, ale chcel by som stihnúť aspoň niečo. Paráda, strom shodený, a viete čo, tie polená hodíme asi do baglu. Máme ešte jedno poleno, vojde tam? Nie, nevojde, bohužiaľ. Zoberiem iba dvakrát, to bude stačiť. Zbytok zoberiem neskôr a budem to obíjať offline, pretože je to v podstate nuda. Tak, polena vyhodíme tuto na zem. Gacek, zatváraj za sebou dvere. Prídu nejaké hnidy a natrhnú ti riť. Ani nevieš ako. Vezmeme si pílu, mám dvakrát, paráda. Pozerám, že pílka nemá durabilitu, ups, od to do inventára. Takže technicky by sa nemala ničiť, nie? Ak tomu správne chápem, uvidíme. No, čo môžeme urobiť je, že môžeme narezať dosky z tých polien a to by malo byť v craftingu. Tesárstvo, áno, tuto to máme. Narezať polená, potrebujete pílku, poleno, vyrobiť. Z jedného polena by sme mali dostať 3 dosky, áno, 3 dosky, tam to vidím. Takže hodím ich do báglu a to ďalšie poleno rozrežem potom.
Čo potrebujete mať ďalej u seba sú klince, ja som ich našiel dosť v tej továrni, mám ich ešte 51 u seba a v podstate kladivo, to by malo byť všetko. No, tieto okna už mám zatlčené, ako vravím, začal som to natáčať, ale nevyšlo, takže ideme tu barikádovať. Ak máte u seba kladivo, klince, dosku, tak to proste začne robiť. Na jedno okno vám vojdu 4 dosky, takže ja nahodím jedno sem, nebudem to asi mlátiť kompletne celé. Ale čo ma zaujíma je, či sa dá zabarikádovať okno aj zvonku, pretože teraz som ho barikádoval znútra, ide to, áno, skvelé. Takže môžete dať 4 dosky znútra a 4 dosky zvonku. A to okno podľa mňa potom bude nedobytné. Teda, no, neviem povedať, cez barikády sa mi zombíci ešte nedostali, neviem ako dlho vydržia, ale v podstate ak ste doma a začnú sa vám dobíjať do domu, tak by ste ich mali stihnúť, odtiahnuť alebo vyvraždiť, kým vám to prebijú. Takže toto budem robiť offline, tú dosku vyhodím tuto pod okno, nech mi to nezaberá miesto v inventári. No, je 3:30, týpek je unavený, hladný, nie je to moc najlepšie. Ale čo som chcel skúsiť je, tuto máme dole pod nami ešte jednu garáž, ktorú sme vlastne vôbec neprelútili, takže pôjdeme pozrieť tam a potom neviem, dám mu niečo najesť a nechám ho pozerať telku a čítať knihu, pretože ak ho dám spať teraz, tak sa zobudí o 3 ráno a to bude o ničom. Nechcem sa tu moc promenádovať v noci. No tuto to máme celkom čisté, malo by to byť v pohode. Garážové vráta som myslím skúšal, tie sú zatvorené, takže pôjdeme cez okno. Odstrán nám črepy a šupni tam dnu. Nech zbytočne nemokneš. Čo máme tu? Jahody, semiačka sa zídu. Hledání zdrojov pro pokročilé. Myslím, že nemáme ešte prečítaný ten začiatok, ale nevadí, knihy zoberieme, dáme do knižnice. Urobíme si takú zbierku. No a čo je tu? Tu je tma. Brokolicu máme. Môžem zasadiť ešte brokolicu. To nie je zlé. Nejaká sádra, hlúposti. Pane Bože, fakt je tu tma. Konva na zalievanie. Tu zoberiem tiež. A farmárčenie pre začiatočníkov. Dívaj, tak to sa hodí. Aha, toto prečítame. Takže teraz bude oddychovať do dnešného večera a čítať knihu o farmárčení. A máme ešte nejaké rajčiny. A máme aj kyblík. Vieš čo, zober, prečo nie? Tieto garážové brány sa dajú otvárať a môžete si tu kľudne zaparkovať auto. A ja to teraz zavriem, tak nech to je zatvorené a ideme domov. Ty kokso, tak tento bol riadne unavený. Išiel som spať okolo 6. večer alebo pol 7. A dívajte, do 8. rána, pane Bože, zvonku zavriť tie dvere, neznútra. No, ja myslím, že sme ready. Je vyspinkaný, idem mu dať ešte nejaké žrádlo a ideme si užiť asi trošku srandy, nie? V noci som počul nejakú streľbu okolo domu, tak dúfam, že to nenatiahlo nejakých zomblov a nebudem to tu musieť zase vymlátiť. No, ako to vyzerá tuto? Prišli ste nejaký? Samozrejme. Vravím, počul som streľbu, no a tých hajzlov to zrejme natiahlo. Počkajte, mám tu kuchynský nôž, mohli by sme otestovať aj nôž? To by niekedy mohlo ísť na jeden hit, ale nevždy sa to podarí. Taký instakill. No tak umri. Tak, zoberieme ešte túto slečnu, alebo je to pán? Vyzerá to na slečnu. A toto bol ten instakill, o ktorom hovorím. Pekne ju chytí za hlavičku a bum, na jednu ranu. Neviem, či sa to dá nejako naplánovať, či treba správne stáť a v správnu chvíľu stlačiť ten nôž. Ten útok. Ale niekedy to vyjde, niekedy nie. Ja myslím, že sme ready. Poďme zobrať kanister, pretože si chcem užiť trošku srandy. Kde mám kanistre? Otvor kufor, tuto. Mám kompletne natankované. To sa stalo počas toho, ako som natáčal, lomeno nenatáčal. Pretože keď som sa vracal z tej farmy, tak som sa zastavil na pumpe. Dotankoval taxík doplna a natankoval aj kanistre. Beriem jeden kanister so sebou, pretože tuto na hlavnej ceste pred farmou je tá dopravná nehoda a je tam sanitka. A ja by som si s ňou docela rád zablbol. A možno nám tá sanitka aj pomôže zbaviť sa nejakých tých zomblov, hlavne tej hordy, ktorú som odtiahol tam za cestu a oni sa postupne budú motať, možno sa aj na tú cestu vrátia, ale tá sanitka by v tom mohla pomôcť. Dívajte tie mláky od vody, to som si všimol až teraz, že je to tu po tom daždi. Zaujímavé. Možno to pridali v nejakom tom update, lebo toto som ešte nevidel, aby po daždi ostala takto mokrá cesta a vyzeralo to tak. No fajn, tuto máme nejakých dvoch, ináč je to tu docela čisté, čo je skvelé. Tí týpci ťahajú preč, takže kašlem na nich. Ja som pri tej sanitke už bol, ona je vylútená a preto si s ňou chcem zablbnúť, pretože tá sanitka má kľúč.
A pokiaľ otvorím kufor, v kufri už nie je nič, ja som to vybral kompletne. Ups, a nepozrel som tie sedadlá, ale nie, nie je tam nič. Tá sanitka je v katastrofálnom stave. Môžem ju pozrieť. Dívajte, je úplne rozbitá, má kondíciu 11%, tak bola to dopravná nehoda, dá sa to chápať. Problém je, že nádrž má iba 9% životnosť, predpokladám, že keď tam hodím ten kanister s benzínom, z tej nádrže to proste vytečie. Ale tú sanitku potrebujem iba na to, aby sme sa dostali tuto na juh, kde som odtiahol tú hordu a skúsime tam zablbnúť so sirénou. Uvidíme, ako to celé vystrelí a či tam tá sanitka vôbec dojde. Pridať benzín, hoď to tam. Batéria bude podľa mňa tiež dosť vybitá, ale mohli by sme ju trošku dobiť tým motorom. Hoci pálku do ruky pre istotu. Naskoč dnu, ja som tam ten kľúč nechal. Áno, je, ten kľúč je vnútri. Dívajte, jeden kanister, 3/4 nádrže. Neviem, či z toho už tečie, zatiaľ nevyzerá. Fajn, čo som si chcel pozrieť je ovládanie, lebo neovládam zrovna sirény. Svetelné a zvukové. Nedá sa tu nastaviť hlasitosť, čo je fajn. Ale ideme teda na to. Naštartuj to. Dúfam, že to chytí. No tak, bracho. Ajajaj. A, beží. Beží. Beží z posledného, ale ideme teda. Tak poďme, skúsim trošku trúbiť, že natiahneme zomblov, ale chcel by som tú sanitku dostať čo najďalej od hlavnej cesty a skúsime tam spustiť tú sirénu. Uvidíme, čo sa bude diať. Teda, bolo by fajn zdekovať sa odtiaľ, pretože ak tam nabehne 300 zombíkov na tú sirénu, tá siréna má strašný range. Dívajte, koľko ich tu je. To sú tí, čo som ich zaťahol vtedy do toho lesa. Už sa trošičku roztiahli, ale mohlo by to byť fajn. Teraz neviem, kadiaľ. Musíme to tadeto. Poďte, poďte. Ajajaj. Gacek, cúvaj. Tuto to nie je moc prijazné. Ja si cúvnem. Skúsime to tadeto. OK, toto by mohlo byť fajn miesto, jak len skúsim odtiahnuť, aby som stihol vystúpiť a stihol zapnúť sirénu. Dúfam, že tá sanitka teraz nezdochne. Wow, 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 súvaj. Toto nie je dobré. Ajajaj. Dobre, tak ja zájdem trošku ďalej. Napríklad tuto. Pustíme sirénu. A vystupuj. Bež. Zdrhaj. Ona, tá sirena je hlasnejšia, ja som ju trošku stiahol fre, lebo bola až moc hlučná. Tí, čo ma vidia, pôjdu za mnou samozrejme. Ja sa im tu skúsim stratiť v tom lese. A malo by to natiahnuť zombíkov zo široka z ďaleka. Hlavne tú hordu, čo sa mi tu teraz zase roztriasla po tom lese, tak by tá sanitka mala natiahnuť. Schováme sa tuto v lese niekde a chvíľku počkáme. Potom by som šiel na tú sanitku pozrieť. Teda, ak to prežijem. Mám nejaké beta blokátory u seba? Daj si, lebo je úplne vystrašený. Hoď sa do stiltu a skúsime sa im stratiť. Škoda, že som tú sanitku nechal medzi stromami, ono by bolo fajn vidieť, akú veľkú hordu to natiahne. Nebudem sa tu nejako dlho obšmietať, lebo tu ide o život, je tu fakt milión zombíkov. A už ju počujem, som zvedavý, či ju uvidíme. Samozrejme, ak vás zombík zbadá, tak vyserie sa na sanitku, ide po vás, ale ako náhle sa mu stratíte, dívajte, už ťahajú za tou sanitkou, neviem, kde som ju teraz nechal. Skúsim sa k nej nejako dostať bez toho, aby ma zbadali. Ja som to nechal naštartované, nech to beží na voľnobeh. Dívajte. Niektorí ma už zbadali, no dúfam, že ich tu natiahnem čo najviac. OK, dekujem sa preč. Škoda, nie je tu sanitku vidieť, je zrejme za nejakým stromom. Dívajte, tuto je. No nič, tak ich necháme tu, nech pekne tú sanitku boskávajú a oblizujú. A ja teda pálim pešo na cestu. Dúfam, že nás to zbaví tej väčšej hordy. Netuším, aký má tá siréna dosah, ale odporúčam, pokiaľ potrebujete vypratať nejakú zónu, ono to funguje aj v mestách, nájdete policajné auto a po celom meste sú zombíci, tak ho na nejakej ulici odstavíte to auto, pustíte sirénu, zdekujete sa odtiaľ a máte vystarané. Vám to vyčistí, ojojoj, vám to na chvíľočku vyčistí tú zónu. A ďalšia vec, keď sa tých zomblov chcete zbaviť, mohol som si spraviť nejaký molotov koktail a proste ako tam boli pokope, tak hodiť medzi nich molotov a spraviť si nejaké tie janské ohničky. Dívaj, tento policajt jak ťahá. Z aké diaľky? Teba by sme mohli dať, ty budeš mať možno nejaké fajn veci.
Aj keď tou pálkou to asi nebol najlepší nápast. Vesta, ale holster má, ten chcem. Sakra. Ten holster by bol fajn. Je to púzdro na zbraň a pokiaľ si ho oblečiete, tak budete mať slot 4. Momentálne mám dole hotbar na 3 a pribudne vám slot 4. Ja ho skúsim vziať. Je holster, tu je. Bež, mám ho. Nemám ho, nestihol som ho vziať. Sakra. Up, nemám ho. Tak nič, dáme ešte jedno kolečko. A má aj zbraň. Tak aj zbraň by som vzial. Keď už zbierame zbrane. Bože, tá schovávačka s nimi. Nechcem sa s nimi mlátiť, škoda bejsbolky na nich. Zase má paniku, daj si beta blokátor. Zbraň. Chceme. Double holster, tak ten som mohol zobrať. Gacek, ty idiot. S jedným policajtom sa tu budeme teraz naháňať. Dúfam, že tá sanitka ešte píska. Ale ten double holster by bol fajn. Máme aj zbraň. Double holster, zober. Mám to. OK, balíme. Možno mal ešte nejaké fajn veci, ale už tu je horúco. Takže máme púzdro na zbraň a dvojité púzdro na zbraň. Ja to oblečiem. Dúfam, že nám to nezlikviduje opasok. Obleč. Nie. Asi nie. Ale holster viem, že určite obliec môžeme. Alebo sa musíš zastaviť. Obleč. OK, toto nám pridalo jeden slot a keď si dáme toto, máme dokonca dva sloty, takže ten dvojitý je lepší. Jasné, počas behu si to nemôže obliesť, takže máme hotbar na 5 slotov, môžem sa uväšať nožíkmi, kladivami, možno to pomôže. Home sweet home, dúfam, že sme ich vytiahli dosť a chvíľku tá sanitka pomôže a bude tam húkať aspoň 2 dni. Zbavíme sa tej hlavnej hordy, že sa nám nebudú ťahať späť na cestu. No a čo teraz? Koľko je hodín? 2 hodiny. Viete čo? Mohli by sme skočiť pre tú korvetu. Tá korveta je natankovaná. Ja som ju natankoval, keď som sa vracal z toho eventu z helikoptéry. Vylial som tam jeden kanister. Dívajte, títo zombici ťahajú teraz. Neviem, či ma zbadali, alebo ťahajú za tou sanitkou. Nevadí. Kašľať sa s nimi nebudem. No a zoberieme tú korvetu, pretože ako vravím, chcem byť ako Jay Leno a budeme mať zbierku aut. A nejaký tu ťahajú. Fakt neviem, či ťahajú ešte za sirenou, alebo pretože ma vidia. Nie, nie, nie. Ruky preč. Týpek je zmáčaný a neviem, čo všetko má mokré. Džínsy má mokré, tričko, ty vole, skoro všetko. Sveter, to si sa tak spotil, brácho? No nič, pre tú korvetu to ešte dáš. Mimochodom, jeden tip pre vás, pokiaľ sa presúvate takto na dlhé vzdialenosti, tak pohybovať sa pomocou VSAD je dosť otravné, ale stačí pravý klik niekde pred vami a kliknúť na presunúť sa a potom môžete klikať iba pred seba. Môžete pustiť VSAD a ten týpek proste pôjde na ten bod, na ktorý mu klikáte. Takže stále klikajte iba pred seba. Treba dávať bacha, aby ste nenarazili na nejakého zombla, ktorý sa zjaví pred vami a byť pripravený proste reagovať, aby ste mu zdrhli. A sme tu, naša korveta. No, sú tu nejakí týpci, zbavíme sa. Máme kudlu, daj skúsime. Chcem sa naučiť ten instahit, ale neviem, či sa to vôbec naučiť dá. A? Dívaj, teraz dokonca na druhý krát, toto bolo fajn, čo si mal u seba? Kuchynský nôž. Ej, počkaj, to bol ten môj. A ostal je v hlave. Takže, kde som ho mal prilepený? Aj napravo nie, tam bolo kladivo, nevadí. Naša korveta, tak jak vravím, je natankovaná. Mohli by sme sa zastaviť možno ešte v obchode a pozrieť, či tam neostalo nejaké jedlo. Už keď sme tu. Beží prade ako mačička, poď moja. Ajajaj, tu sa vás nakopilo, hoši. Ale ja tu flusnem tuto na to naše parkovisko. A ich tu dosť. Chcel som prezrieť tie obchody. Asi to balíme. Tuto ich budem musieť prečistiť. A máme kľúč ešte od tej dodávky. Tu by som možno tie stiahol, čo by nebolo zlé. No a bol som tankovať tuto na pumpe. Ja vám to aspoň ukážem, už keď sme tu. A tam je ďalšie auto, od ktorého mám kľúč. Máme 4 pojazdné auta. Tuto je tá benzínová pumpa. Teraz to zbytočne natiahnem zombíkov. Táto tu dodávka, táto poštová, je plne natankovaná a má kľúč. Takže pre ňu sa ešte vrátim a budeme mať fakt zbierku aut. Mohol som to teraz natankovať, ale už tu je moc rušno na mňa, takže ja vás odtiaľ to odtiahnem. Poďte od tej pumpy preč, že keď sa sem vrátim, budem si môcť dotankovať.
Toto auto budem musieť nejako odpratať z tej cesty. Nechce sa mi ho stále obchádzať, ale viete čo, to až keď si urobíme skill mechanika a myslím elektrikárstvo, aby sme mohli štartovať auta cez káble, aj keď od nich nemáte kľúče, a potom by som ho mohol upratať. Takže home sweet home. Odparkuj to a poďme. Problém je, že ten kuchynský nôž nevydrží dlho, presne ako som povedal. Práve sa rozbil. Ach, tak poď. Lahni si na zem, udúpem ťa topánkou. Nebudem na teba míňať proste bejsbolku. Hotové. No, títo týpci išli za mnou. Zatiaľ nie. To pôjdem vyčistiť potom. Viete čo, kým ešte typek vládze, aspoň nejako, máme zase pol šiestej. Ja si vykopem nejaký ten hrob a idem ich pochovať. Aspoň uvidíte to pochovávanie. Zatvor dvere, čo robia naše rastlinky? Pije to vodu, toto som polial úplne maximálne dobre. Dobre zalité, zatiaľ to ostalo, a čo reďkovky a iný bordel, to iba popršalo. Dobre zalité, fajn, takže nemusím to nejako polievať, čo som rád. Jahody, dobre zalité, skvelé. Tuto to píše, nakazené. Áno, písali ste niekto typ, pokiaľ budete vraždiť zombíkov okolo svojej záhrady a tá krv, ktorá sa tu momentálne všade vála, vám špliechne niekde na tie rastliny, tak sa vám môžu tie rastliny nakaziť. A tým pádom sú otrávené. Ale neviem, ako sa to dá očistiť, ak sa vám to stane. No nič, poďme kopať tie hroby. Dáme to sem. Ja som ten hrob dal tam, pretože tam boli blízko zombíci a nechcelo sa mi ich ťahať ďaleko. Takže vykopať hroby a hoď jeden sem. Spravíme si tu taký malý cintorín. Máme a poďme na to táhnout telo a pohřbít telo. A toto do kolečka dokola. Ale zbavíte sa mŕtvol proste. Dúfam, že som ich prehľadal a nemali u seba niečo dôležité, ale tí zombíci nejaké dobré veci nemajú, okrem nejakých špeciálnych zombíkov teda. Ako bol ten policajt napríklad, hasiči majú celkom dobré veci, hasičské nohavice, hasičské bundy sú fajn, ale bohužiaľ na to sme zatiaľ šťastie nemali, teda okrem toho policajta. A posledný, hrob je plný, teraz by ho mal automaticky zahrabať. A je to. Tento hrob je plný, pane bože, ešte ich tu mám. Bude to chcieť ešte jeden. A posledný. Dva hroby plné. Po 5 ľudí, plne obsadené, dívaj na to. Takže malý cintorín, začína sa nám to tu rozrastať. Tento hrob zrejme vykopem a poprenášam ich niekam ďalej. Nech ich nemám pri záhrade, ale aspoň som si to tu vyčistil od tých tiel. Predpokladám, že keď začne pršať, tak tá krv sa vyčistí, dúfam teda. No a typek je zase unavený, hladný, takže ja to idem vychrápať. Takže ľudkovia, máme, pre dnešok sme toho stihli dosť, zablbli sme trošku s tou sanitkou, dúfam, že tá sanitka bude fungovať a bude tam húkať aspoň 3 dni, že natiahne na seba čo najviac zombíkov, no a nech ju tam pekne olizujú, boskávajú, to mi nevadí, nech sa potom lese motajú, hlavne nech sa mi nemotajú okolo base. Ja budem offline barikádovať dom, teda podľa toho, či budem mať dosť dreva, klincov a hlavne nástroje, čo sa tých sekier týka. No a budeme musieť zasa vyraziť na nejaký ten loot, bude treba o chvíľku možno aj nejaké to jedlo, ale hlavne to chce zbranie. Baseballka mi končí a rád by som už veľkú sekeru, buď tú požiarnú, alebo proste klasickú drevorubačskú. Ale pre dnešok by to bolo všetko, díky, že ste tu boli, zatiaľ čaute.